Sa voličom posúvajú rôzne. Niekedy je ale moderná technika úplne zbytočná. Ľudová tvorivosť nepozná hraníc a jeden kandidát na starostu v Liptovskej Teplej pri Ružomberku je toho dôkazom. V obci s 1000 obyvateľmi sa o post starostu uchádzajú traja kandidáti. Jeden z nich robí kampaň, v skutku netradične. To, čo štangasti v miestnej krčme vďaka nástenke dobre vedia, ostatní musí Jan Rehák oznámiť, ako sa na dedinu patrí. Na známo sa dáva, že váš kandidát na starostu vás pozýva na predvolebnú držkovú a varené víno. O akcii informuje aj popísaná plachta z postele, ktorú prehodil cez balkón. Ľudia sa vraj majú na čo tešiť. Bude sa to variť v 70-litrovom paráku, 21 kg dršiek je predvarených, bude to zahustené, nebude to akože voda, zapíše sa to možno aj do dejín. Zvyšní konkurenti na nevšedné prvky starostovskej kampani vôbec nemyslia. Človek, ktorý 15 alebo koľko rokov nie je nikde zamestnaný, tak teraz rád tu na pred občanmi divadlo. Za mňa hovorí 12-ročná práca. 16 rokov som bol poslanec, ale je tu nás stále čo zlepšovať a oslovím voličov decentným spôsobom. Netradičné kúsky pána Reháka v kampani pútajú pozornosť, no či prinesú úspech sa ukáže až po voľbách. Z Liptovskej Teplej Ľubo Fronko, televízia Markíz.